Entita číslo 13. Transportéry. Výskyt, vnútorné úrovne a interiéry budov. Popis. Entita číslo 13, známa ako transportéry a chytači, sú vznášajúce sa siluety humanoidov známe tým, že zdanlivo náhodne unášajú a teleportujú pocestných a iné entity. Správanie. Tieto entity sa vznášajú na náhodných miestach a hľadia na náhodné miesta prostredia. Ak cestovateľ upúta pozornosť transportéra, otočí sa na neho a začne sa k nemu vznášať, pričom rýchlo naberá na rýchlosti, až kým sa nedostane k pútnikovi. Transportér potom zdvihne pútnika za ruky a bez problémov ho preklincuje k najbližšej stene. Potom sa stane jedna z dvoch vecí. Buď rýchla smrť, alebo bude osoba vlečená prázdnotou a pristane v zdanlivo náhodných úrovniach s rôznou bezpečnosťou. Neodporúča sa pokúšať o kontakt s transportérom kvôli jeho možným smrteľným prechádzaniam cez realitu, pokiaľ nie ste v smrteľnom nebezpečenstve. Tieto entity sa vznášajú na náhodných miestach a hľadia na náhodné miesta prostredia. Ich pozornosť môže byť upútaná na pocestného prostredníctvom vizuálneho alebo sluchového kontaktu. Po kontakte sa otočia a pozerajú a pokúsia sa o komunikáciu prostredníctvom posunkovej reči alebo nasmerovaním pozornosti na nápis taxi služba v rôznych jazykoch. Vyjadrenie súhlasu prostredníctvom prikývnutia alebo zdvihnutého palca pôsobí, že transportér chytí pocestného rukami a rýchlo prejde cez realitu do najbližšej steny. Zdá sa, že transportéri cestujú cez zatiaľ neznámú úroveň, do ktorej má prístup len samotná entita. Po premenlivom čase 3 až 5 minút potom transportéri vysadia pútnika do úrovne, ktorú si sám vyberie a ktorú vyjadril pred súhlasom so službami transportéra. Ak sa tak vopred nedohodnú, entita ich preniesie na náhodnú úroveň striedu obťažnosti prežitia 3 alebo nižšou. Biológia. Transportéry sú humanoidné bytosti s kožou úplne pohodzujúco svetlo, takže sú úplne čierne aj v jasne osvetlenom prostredí. Jedinou výnimkou je jediné oko, ktoré je humanoidné a má podobne čiernu zrnicu ako zvyšok ich tela. Chýbajú im nohy alebo panva a neustále sa vznášajú 1,5 metra nad zemou. Ich smolné čierne telo sťažuje rozoznanie ďalších detailov ich biológie. Všetci transportéri nosia dlhé čierne kabáty a čierne klobúky s veľkými širokými okrajmi. V ich plášte sa často vlečú po podlahe, čo vedie k určitým roztrhnutiam a špine okolo spodných okrajov. Objav. Entitu 13 objavil neznámy cestovateľ, keď v úrovni 131 pozoroval, ako transportér unáša človeka. V čase písania tohto dokumentu je toto stretnutie a ďalšia skúsenosť z operatívca HES jediným úplne zaznamenaným stretnutím s transportérmi. Ostatné svedectvá sú len z počutia a fámy. Následuje záznam rozhovoru. Poznámka. Hovorí sme v kombinovanom znaku, ktorý tieto subjekty používajú. Rozhovor sa následne prepísal do písaného slova. Doktor Biel. Vedúci rozhovoru. Doktor Biel. Účastník rozhovoru. Transportér. Ešte mám niekoľko otázok. Je v poriadku, ak sa opýtam? Áno. Môže, áno, áno. Dobre. Prvá otázka. Prečo trvalo tak dlho nadviazať kontakt? Myšlienka, rozumel som signálu. Dané áno, hluk, dobrý, uvítací krok, pohyb. Starý rozumel, dané, smel, naučený, ahoj, vlna, chyť, pohyb, pohyb, pohyb. A čo vaša úroveň? Čo je to za úroveň a prečo je taká tmavá? Bludisko, voda, tma, tma, mramor, pusté nebo. Domov, priateľ, bezpečný, nie sme len my, bezpečný. Tmavý, tmavý, tmavý. Nemôže zaplatiť príliš veľký nekonečný účet, nekonečné náklady. Cena tmavý, bezpečný. A nápis, taxi služba. Prečo ste ich začali nosiť so sebou? Áno, pozri, ahoj, áno, taxi, ahoj. Pohyb ideálne, pohyb, pohyb, pohyb. Šťastní priatelia pochopiť. Poznámka archívneho listinu. Je to páska scrollinga. Netuším, či to bude skutočne užitočné na učebné účely, ale rozkazy sú rozkazy. Vieš, že s týmto chlapíkom je to hazard. Skrátil som to, takže nie je za čo.
tak som prišiel na to, že ten prekletý barista kradne tie prepitné. Drzý bastard, ale chápem, že za to tutle. Každopádne to vyzerá tak, že som uviazol späť v týchto tuneloch. Viete, je tu toľko takých miest, že naozaj to nestíham sobovať. Totiž, ak to nie je tak, že by podzemenie bolo nekonečne dlhé, než aby ho mohol poznať jeden človek, že šance dostať von sú... No dobre, to by stačilo. Musia to byť tieto nie. Možno sa mi porávajú z hlavou. Zbieraj si myšlenky, starče. Len musím ísť ďalej a... Počkaj, nie je tu nejaký chlap? Skutočne pohybný chlap, vyzerá ako susedská hľadka. Neviem, či je to jedna z tých beští, ale... Zvuk opatrných krokov, keď sa scrolling blíži. Počkajte, kde ste? Scrolling vypustí výrazy, keď sa ozobrenikálny zvuk. Približne 4 minúty zachytáva diktafón scrollingové výkriky a šum vetra. Náhle sa zastaví s hrmotom kazetového magnetofónu a samotného scrollinga. Je počuť scrollingové dýchanie, ako sa ozýva okolie a volanie papagájových bytostí. Predpokladá sa, že nová úroveň je 712. Čo to bolo, sakra? Tá vec ma práve chytila a vyhodila ma sem. No a spôl som teraz vonku. Alebo hádam čokoľvek, čo je k tomu dosť blízko. Koniec záznamu. Nový záznam. Vedúci rozhovoru Bálne, Raf, Žitce, Agen na AF. Účastný rozhovor, anonimný obyvateľ 11. úrovni. Viete, aké je zvláštne, že na 11. úrovni existujú prenajímatelia? Myslím tým, že je tam doslova nekonečné množstvo obytných priestorov a napriek tomu si ľudia myslia, aha, budem šmejda, budem parazitovať na pôde v doslova pekelnom priestore. Čo vôbec zhromadíte, že sa to počíta za bohatstvo? Ha? Mádľavú vodu? Blbosť. Existujú úrovne zložené výlučne z tohto hovna. A keď už hovoríme o mádľovej vode, prečo lieči ľudí? Je to mádľová voda? Ten orechový smrt mi okrem výrážok všade naokolo nič nerobí. A pritom je tu zasraný Tylenol a zlatý štandard. Môžeme sa prosím vrátiť k téme stretnutie s entitou? No, očividne si nepočúva moje životne dôležité podnety, ale ak potrebuješ, aby som ti to vysvetlil, fajn. Je tu táto úroveň. Ja ju nazývam Disco Parkovisko. Neviem, ako ju nazýva vaša skupina. Vieš, aká je 11. úroveň? Šľapneš na žľab a skončíš v nechutnej kanalizácii a potom sa prepadneš na parkovisko. Hnus. Absolútne žiadna kontinuita ani téma. Len tak sa na seba hádžu úrovne. Každopádne hľadám východisko. A sú tu títo chlapíci. Poznáte tie posrané animované PSA z 80. rokov, že? Tak predstavte si ich ako tiene v zákopoch. Dajte im posaté klobúky so širokou striežkou a hoďte ich na parkovisko. Hotovo. Aj sa vznášali, a nevidel som im nohy. Klasika. A je ich veľa. Všetci dookola, ako by spolu vyvolávali satana, robili na seba tie gangsterské znamenia. Nie, rituálne gesta rukami. Keď sa na to pozerám spätne, neprekvapilo by ma, keby boli satanistickí alebo nejaká takáto sračka. Však viete, ako to tu chodí. Gangové znamenia? Ja neviem, kurva, človeče. Ale viete, čo robíte, keď uvidíte takéto sračky? Uteč, nech sa deje čokoľvek. A presne to som urobil. To však upozornilo tú hordu. Takže jeden z nich sa začal plaviť ku mne. Zvyšok by si mal vedieť, ak sa pýtaš mňa. Áno, povedzme, že áno. Hodilo ma to späť do môjho posratého bytu v 11. Mimochodom, tento mesiac mám nízky nájom. Máš pri sebe nejakú náhradnú mandelovú vodu? Poznámka operatívca popu. Tento rozhovor bol pôvodne nahraný v ASL4 a bol mnou prepísaný do písanej podoby. Vedúci rozhovoru. Operatívca RAF. Leia popu Jacksonová. Respondent anonym do 11. úrovne. Takže, ako presne ste sa stretli s entitou 13? Bol som v prázdnom mrakodrape na 11. úrovni. Hľadal som miesto, kde by som si mohol zriediť základňu.
Videl som to chytača, ktorý sa na mňa pozeral z okna, ale nevedel som, že je to entita. Sklenená podlaha, nechcel som sa pozerať dole. Nervy, viete. Slnko bolo jasné a pred ním, takže som predpokladal, že je prirodzene v tieni. Musel som urobiť hluk, pretože sa to zrazu otočilo. Rozhodol som sa podpísať pozdrav. Usúdil som, že to bude najlepšie, byť zdvorilý, než zomriem. Viditeľne sa to rozrušilo a začal sa to rýchlo podpisovať. Bolo trochu ťažké vidieť to s tým tieňom, ale podarilo sa. Fascinujúce. Aké to bolo? Malo to veľmi zlomený spôsob podpisovania. Používal americkú aj britskú znakovú reč v zvláštnom hybride oboch. Ja viem len americkú, takže to bolo dosť ťažké sledovať. Ale pochopil som to všeobecné posolstvo. A to posolstvo bolo? Ľudia vykonávajú službu. Ponuku som neprijal, usúdil som, že najbezpečnejšie je tu v jedenáctke. Zdalo sa mi to sklamané, pokrčené ramená a tak. Otočil sa späť a ďalej hľadil z okna. Čoskoro som odišiel. Je to to, čo ste chceli vedieť? Áno, to je ono. Ďakujem. Čo robiť a čo nerobiť? Doporučené. Pomaly a potichu sa od nich vzdialujte, kým ich nebudete mať do sluchu a až potom utekajte. Buďte ticho a vyhýbajte sa rozprávaniu. Nedoporučené. Hovoriť alebo kričať v dosahu subjektu. Utekať pred entitou. Svietiť na entitu, ak sa nachádza v tmavom priestore.